Vítam vás u môjho 5. let's play, alebo 4. ja už neviem. Fakt. Viete, koľko síl je ukryté v červenom ovoci? Ja aj v 3. let's play. No. Dneska si zahrajeme Happy hovná. Happy kolo. Jaj. Vidíte, nenatáčam cez toto tu. Nič som si iné nenašiel. Proste nepoznám, ale cez to sa dobre natáča. Tak, stiahnite si, ale dajte si MP4 a môžete natáčať dlho. Tu si dám svoje videjko. Prepáčte, ale tu bolo malé videjko. To som teraz a bude väčšie, lebo tedy som mal malé obrazovku, tak prepáčte za to. No, sere. Loading! Ninja. Oh, what the fuck? What the fuck? To som ešte nehral. Odúbem ťa, ty chuju, malý, sprostý, postihnutý, osratý, štetkovský. Ty cigán! Na! Happy birthday, chuju! Zachodí mozog, ideme spievať do piči. Na! We are the channel, my first. A ja ťa rozsekam na polovicu. Cigán letí po ulici. Santa letí po ulici. Kopou bogový jump. Je tu nový helikoptéra. Všetkých posekáme. Jak ju dalo dole? Ty vole, toto je zakerné. Vysekáme. Toto, ty vole, toto je sekanička. Sračka. Nemôžem ísť. Coming soon. Je to zabité kolo. Ty vole. Toto bolo najlepšie kolo. Masakre. Haťa! Zase! To ja som. Čo ja som? Ja už nechápem. Takže je to. Baby. Fuj. Masakre fuj. Yeah! Don't know. Vedím ma pustí! Aha. Nič sa mi nesada, čo stalo. A bolo to hovadina. Toto bola hovadina. Toto bude krátke videjko. A proste, keď je to krátke videjko, tak to nemá chybu. Nemá to čas vôbec. Takže kúkneme si. World level. Neviem. Dáme, že... Extrémne boj. Neviem, tak. Over editor. Hello. Čo tu urobím? Run,
Takže hovadina. Tak, a môžeme ešte. Takže toto všetko z môjho videa 6 minúte, schodte do lici.